Pred 2 rokmi mi život ukázal, aké to je, keď tlačíš na veci, na ktoré treba ešte čas. Mala som prácu v reklamnej agentúre, po ktorej som strašne tužila. Mala som zázemie, kamarátov, snúbenca, ale v hlave mi bežalo len jedno. Poďme odísť zo Slovenska a cestovať. Tak som prešla na remote a pribrala si ešte jeden full-time job. To bol mimochodom počas Vianoc extrémne hlupý nápad. Martin skončil v práci procesného inžiniera, aby mohol dostávať dom, ktorý sme posledné roky po víkendoch svojpomocne stávali na Morave. No ale život životoval. Martin dostal skvelú pracovnú ponuku, začal chodiť na služobky a ja som zostala zavretá v bratislavskom dvojizbaku pri práci, ktorú by som mohla robiť aj z Bali. Dokončovanie domu trvalo celé veky. Martin sa zabiehal v práci a do toho sa nám blížila svadba. Tak som celá frustrovaná dala výpovede a začala pracovať naspäť v office. To sklamanie bolo neskutočné. No a zrazu to prišlo. Rok a pol, svadbu, predaný dom a kúpený byť neskôr starší a skúsenejší sme konečne vo svete. Všetko to chcelo len čas, trpezlivosť a vytrvalosť. A neklame si aj obrovskú pomoc rodičov. Lebo niekedy sa sny neplnia vtedy, keď ich tak veľmi chceme, ale keď sme na ne skutočne pripravení.